Digitálne euro, ktoré má už o niekoľko krátkych rokov zasiahnuť do nášho života, môže úplne zásadným spôsobom zmeniť celkovo našu spoločnosť. Zmeniť ju k tej najhoršej totalitnej možnej podobe. Podobe, kedy centrálna banka, kedy jednotlivé vlády, kedy neomarxisti na čele Európskej únie budú mať absolútnu totalitnú kontrolu nad celým obyvateľstvom. Nad 500 miliónov obyvateľmi, ktorí dnes možno v Európskej únii žijú alebo tu žiť budú. Je to niečo tak neuveriteľné, že by mali byť na poplach všetci normálne zmýšľajúci ľudia v Európskej únii. Mali by kričať, že tu dochádza k tomu, že si chce niekto uzurpovať nástroj, ktorým bude mať absolútnu dominantnú kontrolu nad životmi ľudí. Pretože on bude rozhodovať, akým spôsobom budú nakladať so svojimi peniazmi, kedy budú môcť a nebudú môcť platiť, a nebudú to oni, kto tie peniaze reálne v rukách bude mať, ale bude to tá centrálna banka, ktorá bude mať ten priamy prístup k tomu, aby s ich peniazmi mohla manipulovať. A keď tá centrálna banka príde a ten váš účet na diaľku vypne, alebo ho nejakým spôsobom limituje, zrazu si uvedomíte, že to už nie sú moje peniaze. Že sú to peniaze nejakého bankového alebo politického úradníka z Bruselu a ten rozhodne o tom, čo ja budem nakladať alebo ako budem nakladať so svojím vlastným životom. Toto je tak desivé, tak šialené, že každý, kto si váži svoju vlastnú ľudskú dôstojnosť, každý, čo si len trošku váži svoje vlastné právo na súkromie, musí byť na poplach a musí sa postaviť na odpor proti digitálnemu euru. Táto mena je nesmierne nebezpečná a ja odmietam tie neuveriteľné, nezmyselné frázy, ktorými nás chcú ohlúpnuť ľudia, ktorí podporujú tieto totalitné agendy, len ich skrývajú za pekné a ľúbivé heslá, keď hovoria, že ale my zavedieme digitálne euro, lebo chceme bojovať s praním špinavých peňazí, s financovaním terorizmu, chceme vedieť, kto za čo platí, ale zároveň vám predsa hotovosť nikto neberie. Je nevyhnutným procesom, úplne že logickým vyústením pri zavedení digitálneho eura, že do pár rokov hotovosť prakticky prestane existovať. To sa inak ani v skutočnosti nedá. Je to úplne logické. A hlavne, keď mi niekto dnes povie, že hotovosť zostane zachovaná, že my tu len strašíme, že my nepotrebujeme v ústave právo na hotovosť, že ľudia budú žiť slobodný život, keď sa o tom samo rozhodnú, a jednoducho nesmieme takéto spôsoby politického marketingu alebo politického boja využívať, pretože sú klamlivé, tak ten človek, a ja to mám pocit, ako keby prešiel nejakou lobotómiou. Lebo už sa mi ťažko slušne takýchto ľudí nazýva. Veď my sme to videli ešte len minulé roky, akým spôsobom dokáže byť táto propaganda klamlivá. Prišlo očkovanie. To bude absolútne dobrovoľné, to sú len hlupáci, to sú len extrémisti, to sú len popierači medicínskej reality, ktorí tvrdia, že to budú do ľudí tlačiť povinne alebo pod hrozbou nejakých sankcií. A kto mal pravdu? Tí géniovia, ktorí to tu prezentovali, obhajovali, alebo tí nebezpeční, proti ktorým títo ľudia brojili, takí ľudia ako som ja. No samozrejme, že my sme mali pravdu na plnej čiare, že najprv to vyťahli a potom to do ľudí totalitne tlačili. A keby tu nebol zásadný a silný odpor obyvateľstva, tak by donútili ľudí všetkých do jedného si to napíchať. A ja rešpektujem slobodu. Kto chcel, ten mohol. Kto nechcel, toho do toho nemali nútiť a to bolo to, za čo sme bojovali. Potom prišli s tým, že iba blázon, pred 5 rokmi to hovorili, by rozprával, že Európska únia zakáže spaľovacie motory. K tomu by sa nikdy nepristúpil, veď pokrok je predsa prirodzený. Pokrok je organický. Pokrok k elektromobilom príde úplne bežne a normálnym spôsobom a ľudia si tie elektromobily budú chcieť sami kupovať. Trh zvýhodní elektromobily, pretože budú výhodné. No, a nestalo sa to. Nestalo sa to. S elektromobilmi bolo obrovské množstvo problémov, nabíjaček je nedostatok a nebudeme to rozpitvávať do detailov. Čo urobila Európska únia? Povedala, že pokrok bude povinný. Vždy bol pokrok povinný v marxistických režimoch, no nie? Aj Pol Pot povedal v Kambodži, že pokrok bude povinný a nebudeme používať slovo ja, ale len slovo my, pretože individuálna identita človeka je najväčším nepriateľom správneho marxistu. A podobným spôsobom k tejto veci pristupuje aj súčasná Európska komisia, takže v úvodzovkách pokrok je povinný. Lenže povinný pokrok nie je žiaden pokrok, je to obyčajné sociálne inžinierstvo niekoľkých bláznov. A dnes vidíme, že zase tí zlí konšpirátori v úvodzovkách, ktorí pred 5 rokmi hovorili, že príde k zákazu spaľovacích motorov a že títo ľudia chcú obmedziť držbu aut u normálnych ľudí, u normálnych rodín, že títo ľudia mali pravdu.
A keď sa vy dostanete do konkrétnych komunikácií medzi ľuďmi, ktorí obhajujú tieto agendy, vy zistíte, že tie ľúbivé heslá o záchrane planéty alebo o pokroku, o technologickej vyspelosti sú absolútne nezmysly, pretože tie ľudia otvorene v tých svojich interných skupinách hovoria o tom, že auto je zlo, auto treba zrušiť, auto treba zakázať. Človek, ktorý vlastní auto, je slobodný človek, je to človek, ktorý predsa len môže sadnúť do toho auta, dopraviť sa kde chce, ale človek, ktorý je absolútne závislý na tom systéme a možnostiach, ktoré mu nastaví vláda, tak to je správny človek v marxistickom svete, ktorý oni chcú do Európskej únie zaviesť. A preto pochopili, že metódy, staré metódy z 30. 40. rokov, keď toho triedneho nepriateľa dali do gulagu alebo odstrelili, už nie sú v móde, tak prišli s inými metódami, ako odstrániť vlastníctvo aut. Nastavia cielenými, absurdnými legislatívnymi normami, emisnými normami pravidlá tak, že si skrátka auto nebudete môcť dovoliť. A výsledok zákazu spaľovacích motorov a normy Euro 7, ktorá aktuálne hrozí, je čo? Iba to, že tých aut skrátka bude menej. Lebo si ich ľudia nebudú môcť dovoliť, lebo budú strašne drahé. A oni docielili to, čo chceli. Znížili počet aut, schudobnili ľudí, dostali ich do poslušného stavu. A pozrite sa na nich, ešte keď sa tu schvaľoval zákaz tých spaľovacích motorov, čo hovorili? Ale veď do roku 2035 budete môcť kupovať tie auta so spaľovacím motorom. Oni až od roku 2035 sa nebudú môcť vyrábať. A potom hneď v nadväznosti prídu s normou Euro 7, ktorá extrémne do toho roku 2035 predraží tie zvyšné auta so spaľovacím motorom a postupne ten proces funguje ďalej. Ale my sme tí zlí konšpirátori a oni sú tí, ktorí obhajujú slobodu. A teraz vám zase budú hovoriť, digitálne euro je fantastická vec, ochráni nás pred financovaním terorizmu. Potrebujeme to, sú to okamžité rýchle platby, čo je absurdný nezmysel, ako to bolo povedané, dnes už zaplatíte okamžite, aj obyčajné euro to poskytuje. Len rozdiel medzi normálnym eurom, ktoré máme dnes, a digitálnym eurom je ten, že to normálne euro, ktoré máte na účte, si viete vymeniť za hotovosť. To digitálne euro si nevymeníte za nič. To ostane v tom počítači, to ostane v rukách tých konkrétnych úradníkov a to ostane v ich skutočnom majetku. A keď vám povedia zo dňa na deň to, čo povedali raz klientom na Cypre, že 10% ich vkladov vo výške na 100 000 eur, ak si to dobre pamätám, skrátka štát berie, lebo potrebuje riešiť nejaké problémy, ako sa vy budete brániť? Ako sa vy budete brániť? Vy nebudete mať žiadnu hotovosť, ktorú vám nemôže z domu nikto vziať. Proste vám to ten štát z toho účtu ukradne a vybavené. Ak si Brusel o 3-4 roky rozmyslí, že zavádza novú emisnú daň ako v súčasnosti, keď chcete kúriť plynom a budete kúriť drevom a povedia si, že vy máte napríklad nezateplený dom, tak budete platiť nejakú daň, tak on nebude musieť nič vyrubovať. Proste vám to strhne z účtu. To je neuveriteľné. Ten prístup k absolútnej totalite je zvrátený. A my dnes nehovoríme o svete, kde by sme tieto veci malovali ako čerta na stenu. Hovoríme o svete, kde sa toto aktuálne deje. Keď v Kanade protestovali kamionisti proti absurdnému povinnému očkovaniu, tak vtedajšia totalitná a ešte aj súčasná kanadská vláda čo urobila týmto ľuďom? Normálne im zastavila prístup k ich bankovým účtom. Keby neexistovala hotovosť, tak im pán liberálny prezident Kanady Justin Trudeau povie, zdochnite od hladu, vy pod ľudia. A to je vraj liberál. To je človek, ktorý vraj vyznáva tie správne hodnoty slobody. Veď tam vidíte ten prienik s tými totalitnými marxistami, to je jedna k jednej. Len títo to maskujú, tam títo brali otvorene. To je desivé. On normálne tým ľuďom zobral právo siahnuť k svojmu vlastnému bankovému účtu. A prečo? Lebo mali svoj legitímny politický názor. Lebo nechceli takýto absurdný zásah do ich tela, ktorý by bol nanútený a ktorý je nezvratný. Keď si to tam raz dáte, už to neviete zobrať z toho tela preč. A keď to tam tí ľudia nechceli, oni ich takto donútili. Chápete tomu, že normálne vás prinútia k tomu, aby ste poslúchali vládu tým, že vám vypnú prístup k vašim peniazom? Deje sa to úplne všade. Tieto vlády k tomu pristupujú, pretože vedia, že to je efektívny nástroj. Od rána do večera tu počúvame, ako je Rusko a Čína nepriateľom slobody a že tam sú totalitné spoločnosti. A ktoré dva štáty na svete sú priekopníkom digitálnej meny? No, Rusko a Čína. V Rusku digitálny rubel spúšťajú už za chvíľočku a v Číne to už tiež je v nejakom procese. Veľmi rýchlo. Bolo nám povedané aj na výbore pre európske záležitosti pánom Hegerom, ktorý sa nazval demokrat, že Rusko a Čína sú ďaleko pred nami, že v digitálnej totalitnej mene nás predbehli o roky a že ich musíme dobehnúť. A ja som tam sedel a som myslel, že som sa zbláznil.
Tak premiér, ktorý hovorí, že je demokrat, zároveň tvrdí, že my potrebujeme domehnúť Rusko a Čínu v totalitnej digitálnej mene. Neuveriteľné, no nie? A potom vám povedia, že my chceme predsa žiť v tom prostredí slobody a západných hodnôt, ale opatrenia budeme mať úplne rovnaké, spôsoby úplne rovnaké, len tamto namaľujú na červeno a túto namaľujú na modro. Veď to je nebezpečná vec. A každá tá vláda vie presne, prečo takú digitálnu menu potrebuje. Lebo tá digitálna kontrola obyvateľstva je úžasná. Zoberte si Svetové ekonomické fórum. To nie je organizácia kamarátov, ktorí sa stretávajú niekde v nejakom bare a klábosia o nezmysloch. To je organizácia, ktorú už 10 ročia vedie Klaus Schwab, totálny šialenec, sociopat, známy tou knihou Veľký reset. A to nie je bezvýznamný človek. Je to človek, ktorý svojim priateľom nazýva Donalda Trumpa, Vladimíra Putina, prezidenta Číny. Skrátka všetkých svetových lídrov on považuje za svojich priateľov. Ten magor z Kanady, Justin Trudeau, toho si pestuje ako svoje dieťatko. On o ňom hovorí, že to je jeho young global leader. Že to je jeho politické dieťatko, že to je jeden z najúspešnejších projektov. A presne vidíme prečo. A Svetové ekonomické fórum hovorí o tom, že ak chceme zachrániť planétu pred klimatickou katastrofou, musíme si adoptovať tzv. Koncept smart cities, inteligentných miest. A ten koncept je priamo súvislý s digitálnou menou. On je proste neodmysliteľný bez nej. A ten funguje tak, že ak budete chcieť ísť napríklad si natankovať do auta, tak budete používať tú svoju digitálnu peňaženku, či už kartu, či už prívesok, či už nejaký telefón, aplikáciu a tá vám zmeria, koľko emisií ste vyprodukovali tým natankovaním. A povie vám mnoho, máte emisný limit samozrejme. A keď už ste vyčerpali toľko a toľko emisií, tak už do konca mesiaca si môžete natankovať len toľko a toľko benzínu. Inak pôjdete verejnou dopravou. Tieto smart cities vás budú obmedzovať dokonca vo vašich nákupoch. Pôjdete do potravín a na základe každej položky, ktorú zaplatíte, čo nemôžu pri hotovosti, lebo nevedia, čo ste si kúpili, pri tej digitálnej mene vám povedia, no, váš nákup znamená toľko a toľko emisí. Blížite sa k emisnému limitu. A keď ho dosiahnete, tak vám povedia, no dobre, už si nekúpite hovädzie mäso, kúpite si mrkvu a šalát. A na tom budete do konca mesiaca. A my sa nad tým zousmejeme, že... Čo je to za bláznivý nápad? A oni to vydajú pekne v grafickej príručke, že to je budúcnosť, natočia tomu pekné videjko a ešte do toho pridajú, že nebudeš nič vlastniť, nebudeš šťastný. Karol Marx by normálne púšťal ohňostroj z Klausa Schwaba. A tam pôjde Eduard Heger ešte ako premiér a reční tam, neviem čo za sprostosti a rozpráva, ako je to dôležité pre nás to Svetové ekonomické fórum. A mne potom niekto povie, že my tu len strašíme. Tak straším ja? Alebo straší Klaus Schwab zo Svetového ekonomického fóra, ktorý vám to hovorí na rovinu. Budete mať obmedzené hovädzie mäso, budete jesť cvrčky a hmyz, budete mať obmedzené cestovanie autom, pretože spôsobujete emisný škandál a likvidujete planétu. A že digitálna mena je dokonalým nástrojom, ako tieto choré nápady presadiť. On to vraví, nie jak. Ja ho len počúvam, desím sa a hovorím, bíme na poplach, zastavme týchto magorov, nedovolme im to. A jedným z efektívnych nástrojov, ako zastaviť takýchto šialencov, je čo? Zaviesť právo na hotovosť do ústavy. A preto tu vystupujem, preto za to bojujem a preto očakávam, že strana SAS, pričom kvitujem vystúpenie Mariana Vyskupiča, predseda finančného výboru, že strana SAS, ktorá si toto vylepila ako reklamný slogan na billboardy, do jedného zahlasuje za tento zákon. Ak to neurobí, tak je strana SAS banda klamárov, ktorí klamú ľudí z billboardov a ja to budem kričať každý jeden deň svojho života. Ak za to zahlasujú, ja sa im verejne poďakujem, pretože to ocením aj napriek obrovským hodnotovým rozporom, ktoré s týmito ľuďmi mám. Lebo ako povedal predseda finančného výboru Marian Vyskupič a povedal to dobre, ak si ja vážim svoju slobodu a nechcem, aby nejaký úradník alebo nejaký politik vedel, čo som kedy, kde kúpil, koľko som za to zaplatil, mám na to tú hotovosť. Ale je tu aj kontravystúpenie pána Osuského, tiež SAS, ktorý povedal, že kľudne, keby počúvali všetky jeho hovory, jemu to je úplne jedno, lebo on nemá čo skrývať. Jasné. Neuveriteľný prístup k svojmu životu, akože keď sa niekto považuje za absolútnu handru a jeho súkromie mu za nič nestojí, ja mu to nevyčítam. Ale jediné, čo chcem od týchto ľudí je, aby rešpektovali moju vôľu pre ochranu súkromia a rešpektovali moju nejakú túžbu, aby ostatní nevedeli, čo si kupujem, kde si to kupujem a nenastavovali mi emisné limity na moje spotrebiteľské správanie. Normálna, legitímna požiadavka. A za toto my bojujeme, za čistú slobodu. Tento konkrétny návrh zákona, toto zavedenie hotovosti do ústavy nikomu nič neobmedzí. Nikoho v ničom neobmedzí, iba zachová práva, iba zachová slobodu. Jediný, kto z toho bude plakať, sú možno centrálne banky.
Ale zoberte si, ešte sa vrátim k Eduardovi Hegerovi, ako sú slovenskí politici absolútne dezorientovaní, tí, ktorí o tom hovoria. On bol vtedy premiér, keď prišiel na Európsky výbor a začal vysvetľovať, aké je digitálne euro perfektné, lebo ja som mu dal tú otázku a on povedal, veď pozrite sa, ako Bitcoin valcuje svet a aká digitálna mena je celkom dobrá a tak. A ja som ostal zdesený. A povedal som si, veď ten človek je úplne tupý. Veď Bitcoin je decentralizovaná mena, ktorú nemá nikto priamy pod kontrolou, ktorá má obmedzený celkový počet, koľko tých jednotlivých jednotiek platidla bude vydaných. Kdežto absolútne centralizovaná mena v rukách nejakých bankových úradníkov, ktorí majú totálnu kontrolu nad každou jednotkou platidla, je presný opak toho Bitcoinu. Jediné, čo má Bitcoin a digitálne euro spoločné, je, že obidve sú meny. Ale to je ako keby ste porovnávali ihrisko vo väzení a ihrisko v parku v meste. Obe sú ihriska. Ale kde by ste chceli žiť? Alebo kde by ste si išli zacvičiť? Chápete, veď on je úplne dezorientovaný, úplne mimo ako celú svoju politickú kariéru. A on bol vtedy premiér, predseda vlády. Bez totálnej vedomosti o tom, o čom vlastne klábosi, hlasoval na Európskej rade za všetky stanoviska, ktorými Slovenská republika podporila plány a zavedenie digitálneho eura. On nevedel, o čom hlasuje, on sa k tomu priznal, Edo Heger, pripomínam. A to je nebezpečná vec. Veď nepôjdem ja do jadrovej elektrárne a nebudem im vysvetľovať, ako majú manažovať svoje procesy, keď o tom nič neviem. A takisto by k tomu mal pristupovať aj on. Tam to bolo jasné, že on o tom netuší nič. Nevie vôbec, o čom hovorí. A my stojíme pred nebezpečnou hrozbou toho, že ľudia, ktorí naozaj nechcú, aby sme žili slobodne, ľudia, ktorí si naozaj myslia, že oni sú tí, ktorí sú osvietení natoľko, aby diktovali našim životom, aby diktovali našim životným podmienkam, aby rozhodovali o našom spotrebiteľskom správaní, pretože oni sú presvedčení o tom, že majú v rukách tú moc a to osvietenie na to, aby zachránili planetu pred klimatickou krízou a iné blbé frázy, ktoré používajú na to, aby presadili svoju politickú agendu. Títo ľudia nám tú slobodu chcú vziať. A my proti tomu musíme bojovať. A keď už nič v tomto plene nedokáže spojiť poslancov do jedného celku, tak aspoň právo občana rozhodnúť sa slobodne. To je tá liberálna fráza, ktorú tu stále počúvame. Rozhodnúť sa, čím chceš platiť. Slobodne, hotovosťou alebo kartou. Chceš platiť opaskom, náramkom, prilbou, mne to jedno, plať čím chceš. Ale nechaj mne právo platiť hotovosťou. Pretože ja viem, že keď prídem a zaplatím tou hotovosťou, tak z toho žiadne 3, 4, niekedy až 5% nejdu spoločnosťam, ktoré prevádzkujú tie služby, nejdu bankám, nefinancujem tieto nenažrané spoločnosti, ktoré aj následne aj tak klientom zvinú poplatky, ale platím v tej hotovosti a celá tá platba ide tomu obchodníkovi. Každá jedna platba, ktorú platíme kartou, pomáha financovať banky a tieto nenažrané nadnárodné korporácie, kdežto platba hotovosťou ide v celej výške tomu obchodníkovi, ktorému platíte. To je obrovská ďalšia výhoda hotovosti ako takej. A preto vyzývam všetkých ľudí, lebo mnohokrát ľudia o tom nevedia. Plaťte hotovosťou, je to dobrá vec. Vy keď prídete do malých potravín a zaplatíte kartou 20 eur, častokrát z toho 3-4%, idú práve banke a tej spoločnosti, ktorá prevádzkuje tie platobné systémy. Kdežto, keď zaplatíte tých 20 eur hotovosti, ostane to celé tomu lokálnemu obchodníkovi, malému podnikateľovi, živnostníkovi. A to je super. Vy môžete nechať tie peniaze vo vašom regióne a neposielať ich niekde za Atlantik alebo niekde do nejakých daňových rajov. Hotovosť má obrovské výhody. A každý jeden človek, bez ohľadu na to, či je liberál, či je pravicový, ľavicový, konzervatívec, vlastenec, každý človek, ktorý chce, aby ľudia boli slobodní, podporí túto zmenu ústavy. Pretože je logické, že v roku 92 do ústavy nezavádzali právo na hotovosť. Pretože neexistoval internet banking, nikto to nepoznal, nikto s tým nerobil. A keď som vtedy nemohol tušiť, že niečo také raz bude hroziť, alebo že niečo také bude témou, politickou témou, že niečo také sa bude povinne zavádzať, no tak som to ani nemohol riešiť. Ale ako sa spoločnosť vyvíja, tak potrebujeme meniť aj legislatívu, aj v tom dobrom zmysle. Niekedy štát nepotreboval zákon o kybernetickej bezpečnosti. Na čo by vám bol v 80. rokoch zákon o kybernetickej bezpečnosti? Stačil vám papier a pečiatka. Je iná doba. A potrebujeme zákon o kybernetickej bezpečnosti, aby sme chránili kritickú vládnu infraštruktúru. Jasné, niektorí ho zneužívajú na to, aby vedeli blokovať profily, ale to je zase ten Edo Heger. A my dnes máme možnosť chrániť slobodu ľudí. A ak to neurobí niekto v tomto pléne, tak nech sa tým ľuďom spovedá, prečo len nechcel ochrániť ich základnú hodnotu. Sloboda a súkromie. Úplne nádherné veci.